Veľmi, veľmi silno vlastne bojovala za mňa a za to, aby som sa tým kupujúcim stal, pretože vedela, že ten môj záujem o ten byt bol úplne jednoznačný a že to bol ten byt, ktorý mne sa zo všetkých páčil úplne najviac. Vlastne bez nej by som ten byt určite nekúpil, pretože neviem, nevedel by som asi ako na to a hlavne nevedel by som, ako vlastne do toho boja vôbec sa dostať, do ktorého ona sa dostala a vyšla z neho víťazne. Tak som sa poobzeral vlastne na vašej stránke a našiel som túto službu agent kupujúceho. Som sa prihlásil a pani Silvia sa mi vlastne ozvala. Tak som sa k nej dostal. Vie si to človek samozrejme zmanažovať sám nejak po práci a tak, ale je to už veľké ušetrenie času, energie, nervov vo všetkých týchto komunikáciách. Takže to už bolo vlastne prvé veľké pozitívum, ktoré ja som videl. Ale povedal by som, že hlavné pozitíva tam boli vlastne dve, s ktorými som vôbec ani nepočítal, keď sme začínali. A to bolo prvé, že jednak vlastne sme chodili na prehliadky aj mimo povedzme pôvodne zadaných lokalít po Bratislave, čo malo výhodu vlastne tu, že som vedel lepšie si zvážiť a uvedomiť čo, kde, kedy, ako, za koľko je na trhu vlastne k máni. No a druhá vec, vlastne, ktorá je úplne aj pre mňa, čo má najvyššiu hodnotu, je, že vlastne bez pani Silvie ja by som ani ten byt, ktorý teda bol najlepší k máni, vôbec nekúpil. To teda z toho dôvodu, že hneď po zverejnení inzerátu vlastne bol ďalší veľmi seriózny záujemca a mali dohodu teda s predávajúcou stranou, že do týždňa si doriešia formality a vlastne berú a všetky strany vlastne očakávali, že by tam nemal byť problém, ale nejaký problém tam pravdepodobne nastal, pretože do toho dohodnutého týždňa formality doriešené nemali. Pani Silvia sa vtedy dostala do diskusie s predávajúcimi a ohľadom toho teda, že a my sme mali všetky podmienky splnené a veľmi asertívne, ale zároveň korektne sa teda dostala do debaty a vlastne po pár intenzívnych dňoch vyjednávaní tak sme sa teda stali tými kupujúcimi a musím povedať, že vlastne takýto veľmi priamy, ale zároveň korektný a férový prístup, aký vlastne pani Silvia ukázala, tak o takom som fakt doteraz ešte ani nepočul a bol som veľmi spokojný s tými službami. A čo ešte musím vyzdvihnúť, sú jej intuícia a povedzme veštecké schopnosti, pretože asi 2 týždne dopredu, predtým ako sa celé toto stalo, tak mi od nej o také 8 ráno prišiel e-mail iba s odkazom na tento byt a pod tým krátky komentár, že tento byt kupujeme. A tak aj bolo.